Nedopadlo to dobre? Nepožičal mi, Prečo nie? lebo mi neverí. Mala som tam ísť s tebou. A to v žiadnom prípade. Vadí mi, že ti na ňom záleží. Hádam, nežiarliš. My nejdeme na Moravu? Ale nie sami. Ale všetci. Spolu! Každá pôžička predsa potrebuje nejaké krytie. To ako fundovaná ekonomka iste veľmi dobre viete. Tento dom Ivan založiť nemôže. Keď som s ňou chodil, tak som do nej bol taký rachnutý, že som jej dal všetky svoje prístupové heslá. Na tých účtoch teraz nič nemáš? Tá mrcha vedela, že som v mínuse. Banka mi vždy všetko okamžite strhla. Stavím sa, že Viola nevie o rozvode ani slovo. A ja som tu zavretá, ako je týždeň dlhý, takže buď pôjdeme na Seychely, alebo budú problémy. Takže ty ma pozývaš na Seychely. No, ale ako ťa poznám, ty to aj tak odmietneš, takže je to asi zbytočné. Nie. To je výborný nápad. Ak mu nepožičiaš prachy, tak jeho podiel prepadne banke a ty aj Baxa sa môžete potom aj posrať. Že by šla Ingrid proti nemu, keď s ním teraz čaká dieťa? Som o tom presvedčený. Tvoj otec a ja sa na to dieťa veľmi tešíme. Ja som naozaj neprišla spochybňovať tvoje city. Len sa ťa chcem niečo spýtať. Kto je Alexander Todd a odkiaľ ho poznáš? Ešte stále ste ochotní pre mňa pracovať? Teraz ešte viac než predtým. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť, nenazdá, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. To nie je žiadne tajomstvo. Pracovala som pre neho, tak ako pre mnohých ďalších. Potom musíš vedieť, čo je zač. Pozri, vieme len toľko, že mu nikto nikdy nič nelegálne nedokázal. Často sa pohyboval na hrane zákona, ale asi tak ako väčšina podnikateľov. Takže mu nemožno veriť. A komu v dnešnej dobe možno veriť? Myslíš si, že má nejaké postranné úmysly? No, len žiadnu paniku, to som nepovedala. Tak samozrejme, že si bude treba dávať väčší pozor a držať si to od tela, ale spolu to ustojíme. Ja som z toho strašne nervózna. Eva, ja viem, že ma u vás doma nevítate s otvorenou náručou, ale sme v tom spolu. Todd musí od začiatku cítiť, že držíme vedľa seba ako skutočná rodina. A nejde len o toto, ale aj o ľudí okolo. Nikdy nevieš, koho dokáže uplatiť, len aby získal citlivé informácie. To ja nemôžem upodozrievať všetkých z firmy. To nevravím, ale treba si len dávať väčší pozor. To si často dokáže získať človeka, o ktorom by si to nikdy nepovedala. A ten za neho spraví špinavú prácu a v konečnom dôsledku mu kryje chrbát. Dúfam, že nehovoríš z vlastnej skúsenosti. Ja som si vždy dávala pozor, aby moje ruky zostali čisté. Ale nechápem, prečo ste zo mňa museli spraviť tunelára. Hoci som z firmy neprelial ani korunu. Myslím, že by sme mali hrať s čistými kartami. Inak si našu ďalšiu spoluprácu neviem predstaviť. Áno, máte pravdu, táto poľutovania hodná záležitosť sa skutočne stala. Mňa naozaj mrzí, že veci zašli až tak ďaleko, ale žiaľ, nemôžem ustrážiť úplne všetko. Myslel som si, že v tejto hre sa nič neudeje bez vášho vedomia. Od teraz to tak naozaj bude. A Nech sa páči. ďakujem. A čo sa týka toho poľutovania hodného incidentu, musíte mi veriť, že išlo o čiste súkromnú iniciatívu. Takže to na mňa našla len a len Ingrid? Konala na vlastnú pesť. S naším plánom to nemalo nič spoločné. Chcela sa mi pomstiť. Očierniť ma pred vlastnou rodinou. Nič podobné sa už opakovať nebude. Za to vám ručím.
Aj tak, nemyslel som si, že vaši ľudia si môžu robiť, čo sa im zachce. Pozrite sa. Ženy sú, a bohužiaľ aj v tejto branži občas až príliš emotívne. A pokiaľ viem, tak Ingrid vždy najradšej hrala len sama za seba. Veď práve, a toto je kolektívny šport. Solistov v týme netrpíme. A práve preto už Ingrid až tak veľmi nedôverujem. Práve idem od nej. No veď preto ti volám. No vieš čo, to by som ti radšej povedala osobne. Doma nie, nemôžeme sa stretnúť niekde vonku? Tak v parku? Počkám ťa tam, hej? Čau. Čo sa týka Ingrid, zrejme budem musieť uznať, že som ju neodhadol úplne správne. Aj mne trvalo dosť dlho, kým som vytriezvel. Najprv som sa musel poriadne popáliť. Preto sme tu. Dáte si ešte niečo? Dvakrát to isté, ďakujem. Vy ju poznáte oveľa dôvernejšie ako ktokoľvek iný. Žiaľ, oveľa lepšie, ako by som chcel. Mám jedno vynikajúce riešenie. Nemôže mať oči všade a ona už si priveľmi vyskakuje, takže v našich záležitostiach ju zastúpite vy. Čo vy na to? A s koľkými nulami sa bude písať vaše ďakujem za túto službu? Nebojte sa. Nie som žiadny žgrloš. Ahoj. Čau. Daj si, ešte sú horúce. Pozor. No čo? Zistila si niečo nové ohľadom Ingrid? Ja neviem, asi by sme mali byť k nej trochu priateľskejšie. Teba dostalo to, že je tehotná však. Vyzerá, že sa na to dieťa naozaj teší. Vieš si to predstaviť? Náš otec a malé dieťa. Myslíš, že by ju to tehotenstvo poľučtilo? Možno si uvedomila, že nemá zmysel, aby nám škodila, že sme na jednej lodi. No dobre, ale čo tie jej kamarát Šafty s Tótom? Aj podľa nej by sme mali byť voči Tótovi opatrní. Vraj s ním svojho času pracovala, takže pozná jeho metódy. Tak ona určite zažila všeličo. Ale myslím, že by bola prvá, ktorá by vedela, keby to odchystal nejakú špinavosť. Neviem, asi by bolo lepšie, keby sme držali spolu. Možno nakoniec budeme radi, že ju máme. Čo? No super. Nič. Čo je? No len som si uvedomila, že pokiaľ za tým všetkým nie je Ingrid, tak je možno naozaj možné, že za tie machinácie s účtom môže náš Slavo. To by som si ešte nepripúšťala. Myslíš, že by bol toho schopný? Klamať otca, zobrať všetky prachy a tváriť sa, že o ničom nevie? Podľa mňa to bude ešte zložitejšie. A je to náš brat, pre Boha. Ja viem, že... Musíme sa aspoň pokúsiť zistiť, či to nebolo nejako inak. No, neviem, že či by som sa mu dokázala pozrieť do očí, ak by sa dokázalo, že to má na svedomí naozaj on. Vieš, čo je mi zima? Poďme si niekde sadnúť. 100 rokov sme si nikam nevyšli. Dobrý nápad. No, tu sú. Áno, ja. Zabudol som si tu materiály. No, to je ono. To čo tu predvádzaš? Kúpila som si nové plavky na tú našu dovolenku, aby som sa ti páčila. Čo povieš? Pekné. No, škoda, že tu nemôžem zostať. Máme zasadnutie, ja som tieto materiály vôbec nevidel. No, ty si taký môj chudáčik unavený však. Čo robíš?
Vidno na tebe, že tú dovolenku potrebuješ ako sol. Áno, ale počúvaj, nerob. Ani ja už sa neviem dočkať. Ja sa naozaj Bude to taká ponáhľam. naša malá predsvadobná cesta. My máme zasadnutie A rady, nerozumieš? starosti necháme doma a budeme sa tam iba opaľovať Kocúr, a prestaň. vyvaľovať a behať po pláži. Prestaň, vážne, Ivo. A budeme sa milovať. Bude to tá najkrajšia dovolenka na svete. Však. Ale stále nemám jasnú predstavu. Čo bude s firmou môjho otca, keď vám pomôžem? A čo bude so mnou? Len pomaly, tiež nie som jasnovidec. Všetko sa dozviete včas. A ak budete lojálni, rozhodne sa vám to vyplatí. To je zatiaľ všetko, čo viem určite. Čo poviete na takúto maličkosť? Pre začiatok, samozrejme. Chápem. No tak to je výborné. A čo mám urobiť ako prvé? Počúvaj, nevieš náhodou, kde mám kravatu? Ja to už naozaj nestíham. No bože, tak sa nezbláznia, keď budeš trochu meškať. Máš aj iné starosti, nie? Lenže ja som primátor, vieš? Ja musím ísť vzor. No a keď budeme na dovolenke, to ťa tiež budú otravovať so všetkými maličkosťami? Toto nie je maličkosť, to je zasadnutie rady, prosím ťa. Ak budem takto meškávať často, tak z toho urobia hneď kauzu, poznáš ich, nie? Tak mi daj aspoň pusu. Sa neviem dočkať, keď si na brehu mora otvoríme ten šampus a oslavíme ten tvoj rozvod. Už si podal tú žiadosť na súd však. Čo? Nie, zatiaľ nie, bohužiaľ. Teraz nemám čas. To nemyslíš vážne. Stále to odkladáš. Mám pocit, že sa vôbec netešíš. Ale teším. Samozrejme, že sa teším, akurát naozaj som zasekaný, no. Bože, nestačí ani dýchať. A určite s tým nie je žiaden problém? Nie. Viola to podpísala? Samozrejme, podpísala. Všetko je v najlepšom poriadku, nemusíš sa báť. Martin, nechceš koláč? Nie, ďakujem. Som už na odchode, mám ešte nejaké vybavovačky, ale vyzerá výborne. Aké vybavovačky? No, ohľadom tej adopcie. Martinko, ty o tom nemáš žiadne pochybnosti? Nie, mami, nemám. Aj keď z toho, ako sa tváriš, vidím, že si sa s Kofím úplne nevysporiadala. Tak ja si vážim a obdivujem tvoje rozhodnutie, aby som nemala asi toľko odvahy. Mám strach. Ale z čoho konkrétne? No z toho, že možno prídu chvíle, keď ťa to bude mrzieť, keď už sa nebude dať nič zmeniť. Neprídu. Mami, Kofího mám rád. Ja neviem ti to inak vysvetliť. Som presvedčený, že robím správnu vec. Možno sa ti to bude zdať banálne, ale mám pocit, že k sebe patríme. A okrem toho razím teóriu, že jednoducho treba začať pomáhať. Aj keď na začiatku sa zdá, že to nemá zmysel. A čo keď sa mu to nebude páčiť? Po tom, čo zažil, to neprichádza ani do úvahy. A čo na to povedia tu? V tomto mestečku vínne. Ty máš predsudky. No, tak ja nie. Ale ostatní ich možno budú mať. Ten malý chlapec žije vo vojnovej zóne. Pred očami mu zomrela mama, jeho otec je nezvestný, nemá čo jesť, nemá lekárskú starostlivosť, nemá nikoho, kto by sa o ňo postaral. Nejaké klebetnice z víneho mu budú úplne ukradnuté. Martin, a do Prahy sa už nevrátiš však? Nie. Už som z toho vyrastol. Toto je za mnou. Škoda. Mami, neboj sa, všetko bude dobré. Uvidíš, Kofi sa ti bude páčiť. Uvidíme. Martinko, uvidíme. Musím ísť.
Aj ty divok, ja tú kravatu naozaj nemôžem nájsť. Nemáš ju náhodou ty? Mám. Ale nedám. Ty jedna, počúvaj, daj ju sem. Si ma chyť? Ty, daj mi ju, ja sa vážne už podám. Ty si sa zbláznila, no. To ti pekne ďakujem, veď je to úplný šalát. Prepáč. No ale teraz to aspoň vyzerá tak, že si to študoval celú noc. Daj to sem. Poď sem. Čo je? Aha. Zlatko, Čo? mám trochu výčitky svedomia. Prečo? Tak kvôli Viole. Kvôli Viole? No, my sme takí šťastní a ona zostala sama. Hádam, Mile, nechceš vyčítať, že sa o ňu málo staral. Ale nie, len je mi jej ľúto. Prečo? Nechcem vyzerať ako nejaká zlatokopka, ktorá jej prebrala manžela. Vieš čo, vykašli sa na Violu, dobre? Nezaujímaj sa o také zbytočnosti, papa. Ja už fakt musím letieť. Evi, počkaj. Utekli sme odtiaľ, ako keby sme niečo ukradli. Keby som tam zostala o sekundu dlhšie, tak to už nepredýcham. Mali sme ísť normálne k tomu stolu a spýtať sa ho, čo to má znamenať. Nehovor, že ti to nedochádza aj bez toho. Mne to práve, že teraz začína všetko do seba zapadať. Ty si naozaj myslíš, že by bol schopný hrať na dve strany? No rozhodne nevyzeral, že by mal s tom nejaký problém. Na rozdiel od toho, čo hovoril nám. Mali sme ísť tam a spýtať sa ho na to. Že som do poslednej chvíle chcela veriť, že Slávo sa zmenil. Ja už naozaj neviem, čo si mám myslieť. Tak ver svojim očiam. Najradšej by som tam išla, tako by som mu dala facku. No, to je to posledné, čo teraz potrebujeme. Máš lepší nápad? Mám. Nežiadam od vás nič extra náročné. Len aby ste trochu dohliadli na Ingrid. A ak budete mať pocit, že začína špekulovať, alebo sa opäť pokúša hrať nejaké to svoje solo, dáte mi vedieť. Rozumiem. A takisto potrebujem vedieť o všetkom, čo sa vo firme šuchne. Chcete, aby som robil donášača? Presne. Ale ako si to nazvete, to je vaša vec. Ja len potrebujem mať istotu, že sa ma nepokúsite vodiť za nos tak, ako to skúšala Ingrid. To iste chápete. Dokonale. Ste dospelý chlap. Dosť zrelí na to, aby ste pochopili, že z tejto hry, ktorú hráme, sa nedá len tak ľahko vystúpiť. Ja hrám vždy až do konca, na to by ste nikdy nemali zabudnúť. Vy ste vám, ostatne ako každému z nás, záleží na svojich blízkych, na vlastnom zdraví, na živote. Však? Som rád, že si rozumieme. Účet už je zaplatený. Dovidenia. Už sme doma. Vítajte. Ako bolo v škole? Jednotka z geometrie. Gratulujem. No, Laurinka je veľmi šikovná. Detko, kto je to? To je tvoja stará mama Mária. Nevyzerá byť stará. No, tak ani nebola, veď keď ju fotili, tak nebola stará. A tento dom stojí presne na tomto mieste, kde sme postavili nový. Tento starý je veľmi pekný. Áno, je pekný, len bol malý a so starou mamou sme chceli mať veľkú rodinu a chceli sme, aby všetci bývali pod jednou strechou. Tak to sú už naozaj roky. A hľadáš niečo konkrétne? Zabudnuté spomienky. Históriu domu, ktorý sa chystám založiť. Založiť? Ako založiť? Kam založiť? No, to je záhada, čo? Založiť, no. Detko, ty si smutný? Nie som smutný v tom. Som unavený, starý, unavený chlap. Ale veď pradetko Zoli je starší ako ty a unavený nebýva skoro nikdy. No, ako to ten pradetko Zoli robí, čo? Laurinka,
Ešte sme si po návrate zo školy neumýli ruky. No. Ale ja ich nemám špinavé. No, aha, ty to síce nevidíš, ale bacily tam sú. Tak šup, šup, umyť ruky, rýchlo, urobiť úlohy a potom si spolu všetci traja dáme dobrú partičku žolíka. Áno? No, utekaj. Tak. Dobrý deň. Dobrý. Ja som prišla za Petrom. Pracovne. Eva, ja viem, že sa s Petrom stretávate, takže nemusíte predstierať, že ste prišli za ním kvôli pracovným záležitostiam. Ale tentokrát je to naozaj tak. Dobre. Nech je to ako chce, ale bola by som nerada, keby ste sa museli s Petrom predo mnou skrývať. Jednak nemôžem svojim synom nič zakazovať, aj tak ma ani jeden neberie vážne. A potom som rada, že sú konečne šťastní. Dáte si kávu? Nie, ďakujem vám. Ja zajdem za ním. Je u seba? Áno. Ďakujem. Pekný deň želám. Detkovia spia. To si ich oboch tak unavila? Tak dobre sa najedli, že ich ani karty neudržali hore. Chúďatko. A ty sa teraz nudíš, čo? Nenudím. Strážim ich. A učím sa nové triky. A čo keby som tú partiu s tebou dohrala? Ja. Vy dve? Zahráme si vojnu? Prečo nie? Tak namiešam. Ďakujem. Super, tuším, si mala pri miešaní šťastnú ruku. Tak poď. Ideš. Ja? Dobre. Keby som na vlastné oči nevidela, ako sa Slávo s Tótom veselo bavia, by som neverila, že nám dokáže klamať. Ale veď sama si vravela, že sa zmenil, že firme pomáha. Aj som ho ešte bránila pred otcom. Obhajovala som ho. Tvrdila som, že otec mu krivdí. Ale ty sa to nemôžeš, tak čo s tým chceš robiť? No niečo robiť musím. Nemôžem sa tváriť, že sa nič nedeje. Nechcem, aby sme brali pôžičku od Tóta, ale ani aby sme sa dostali do exekúcie. Ja urobím čokoľvek, čo môže pomôcť. Ty by si čo urobil na mojom mieste? Dobrý deň. Dobrý deň. Vyrušila som vás pri upratovaní. Prepáčte. Asi som sa mala najskôr ohlásiť, ale išla som okolo, tak som si povedala, že nakúknem. Prečo by ste sa mali ohlasovať? Keď idete za Mirom, tak sa neohlasujete, nie? Že si na taký veľký dom nenajmete upratovačku. No aj tie podlahy by vám určite lepšie urobila nejaká parketová služba. Majú na to taký špeciálny stroj. No, ja si myslím, že svoj neporiadok by si mal upratovať každý sám. Ak idete za Mirom, tak nie je doma, je na nejakom zasadaní, určite príde veľmi neskoro. Ak ovšem neprespí v práci. Viete, prišla som za vami. Zámerne teraz, lebo viem, že Miro nie je doma. Mali by sme si vyjasniť nejaké veci. Viete, aby som si potom neskôr nemusela vyčítať, že som sa k vám zachovala neférovo. Neférovo. No. Tak to by ma veľmi zaujímalo, ako si tento pojem vykladáte vy. Viete, isté veci by sme si mali povedať z očí do očí a ja urobím naozaj všetko preto, aby som vám maximálne vyšla v ústrety. V prvom rade treba vyplatiť dlh banke. Keďže ste v tejto zúfalej situácii, ja môžem stiahnuť kapitál z Moravy. Preto som sa ťa to nepýtala, kvôli tomu som sem... Ale ak by bol tvoj otec rozumný a moju ponuku prijal, môžem mu ponúknuť pôžičku.
To je od teba naozaj veľkorysé, ale ja vopred viem, že na niečo také by otec nepristúpil. Tak potom ostáva len jedno, predať všetky vína obchodnému reťazcu. No tak to je už úplne neprípustné pre otca. Ja neviem, na čomu bude značka, keď príde o Vinohrady. Ale veď vieš, ako reagoval na teba, keď si navrhoval niečo podobné, kým si bol riaditeľom? Ale možno od teba túto ponuku príjme. Teraz ste vo veľa ťažšej situácii. Treba to skúsiť. S tebou je všetko také normálne a riešiteľné. Ja som taká rada, že sa môžem takto prísť s tebou porozprávať, poradiť. A to si naozaj prišla iba sa porozprávať? Tu nemáš čas na niečo iné? Ja? Myslíš? Umyť okná. Podlahu. Nie, pozri, aké je tu bordel, prosím. Pochopte, ja naozaj nestojím o žiadne zbytočné hádky alebo nejakú nevraživosť. Som čoraz vedavejšia, slečna. A naozaj si veľmi vážim, čo všetko ste pre Mirka urobili. Ako ste sa starali o tento veľký dom aj záhradu. A garantujem vám, že Mirko sa určite nechystá k vám zachovať nejak úzkoprso. Poďte sem, sadnite si a pozrite sa na toto. Slečna, vy ste si asi nevšimli, že doma som tu ja. Čo poviete na toto? Je tu fungonový barák. Podlahové kúrenie, chutný balkónik, plastové okná. Vysvetlite mi, prečo mi to ukazujete? No pretože tento byt je okamžite k dispozícii. Sama som sa tam bola teraz pozrieť. Je to naozaj veľmi pekné bývanie. No, čo poviete? Vy sa tam sťahujete? Ja? Nie, ja nie. Ale Mirkovi som vravela, že vám by sa mohol páčiť. Mne? No tak, Miro predsa nie je žiaden chrápoň, aby vás po rozvode nechal na ulici. Vy mi chcete naznačiť, že s Mírom sa rozvádzame? A nie? No, netvárte sa, že o tom nemáte ani šaj. Milá slečna, vy ste ma veľmi, ale skutočne veľmi rozveselili. Kam voláte? Mirko, viem, že ti nemám volať na zasadanie, ale bola by som rada, keby si prišiel čo najskôr domov. No tak im povedz, že horí. Že kde? Povedala by som, že pod tvojim zadkom. Rovno. To bol Mirko? No tak, ja už asi pôjdem. Nie. Pekne si sadkajte, keď ste už tu. A keby ste sa náhodou nudili, môžete dovysávať. Čo je? Čo som zaspal? Hrali sme so Zolim a Laurou žolika. Zoli a Laura išli pred pol hodinou von. Asi tu už dlho? Sedím tu a strážim tvoj nerušený spánok. Mala si ma zobudiť. Bol si taký rozkošný, že som nemala to srdce. Tak to vieš, chlap v rokoch. To nemá nič spoločné s vekom. Je toho na teba teraz veľa. Áno, tá záležitosť s Tótom mi dala zabrať. Už som sa rozhodol. Nemám na výber, podpíšem mu to a založím dom. Ivan, Tót predsa nie je hlúpy. Vieš, že ak sa s tebou nedohodne, tak navrch bude mať banka. Ja verím, že nakoniec ustúpi a vyjde ti v ústrety. Ale už ma nebaví okolkovať. Podpíšem to tak, ako to je a nech si to Tót rieši s vlastným svedomím. On nemá žiadne svedomie. Prosím ťa, vyčkaj deň alebo dva a ja verím, že zmekne.
Ja už nemôžem dlhšie čakať. A nech sa to rozsekne. Hneď a hotovo. Ako chceš. Budem v kancelárii. Na čo myslíš, prosím ťa? Na čo myslíš? Pozri, ešte 3 ťahy a si hotový. Ja prepáč, ja dnes asi naozaj nemám na šachy tú potrebnú vnútornú rovnováhu. Takže sa vzdávaš, čo? Áno, prepáč, vzdávam to. A čo ti je? Pozri, keby si s tou dámou zaútočil, ja mám po pešiakoch, za chvíľu som hotový ja. Nedáme si odvetu, čo? Prepáč, že o to dnes naozaj nestojím. Tak, ochutnaj. A povedz, aké je. Ja som ešte asi nezažil vinára, ktorý by si s takou chuťou pripíjal vínom od suseda. Čo mám robiť, keď Ivan robí to víno lepšie, no? A napriek tomu mu na dvere klopú exekútori. A Eva mi povedala, že sú úplne na dne. Ivan robí víno ako boh. Ale na biznis má totálne tvrdú hlavu. Slávu vytuneloval jeho podnik. A on nemá na vyplatenie banky. Ja nemôžem povedať, že toho človeka nejako milujem, ale nie je mi ho ľúto. Nie je mi skrátka jedno, že prídeme od ďalšieho vinára práve kvôli človeku, ako je Todd. To je pravda. A viem, že mu nemôžem pomáhať, keď si to on neželá. To je druhá pravda. Takže Eva tu naozaj bola pracovne. A čo chcela? Pôžičku? Ale nechcela žiadne peniaze, dobrú radu. No, ešte, že tak. Bo to by bolo čudné, keby po tom všetkom my sme boli práve tí, ktorí ich budú ťahať z kaše, nie? Keby Ivan nemal takú tvrdú hlavu, tak mu už dávno podám pomocnú ruku. A som rád, že Petra má rovnaký názor. Áno. Pretože ty si večný idealista. A potom, po kom sú naše detičky, však? No počkaj. Ja som s mojimi deťmi veľmi spokojný, Vierka. Dolinský, tvoje rady ani tvoje peniaze nepotrebuje. A vieš prečo? Lebo si musí pomôcť sám. To je si dobre? Zapýtaj. Dobre, už som ticho. Ešte stále môžeš všetko odložiť. Pozri, prejdime si návrh zmluvy bod po bode. Ivan, prosím ťa, skús s týmto o tom trochu vyjednávať. Už som povedal, nebudem nič riešiť. Ja som čestný človek. Ja nebudem predsa s tom vyjednávať o nejakých malichernostiach. Počkaj, tvoj dom predsa nie je žiadna malichernosť. Necháme On tam dal tú klauzulu len preto, aby vedel, kam ťa môže dotlačiť. Necháme to, prosím. Pekný deň všetkým. Dobrý deň. Tak ako zmluvu ste si preštudovali, s podmienkami súhlasíte? Áno, no tak veď...
Nedali ste mi inú možnosť. Dohodu zatvárame obaja slobodne a bez donútenia. Tak to stojí aj v preambule. Áno, pravda, že chápem. Dal som si vytlačiť návrh zmluvy, čo ste mi poslali mailom. Som pripravený ju podpísať. Netreba, mám tu vlastný exemplár a dovolil som si jednu drobnú zmenu, aby ste videli, že aj ja mám dobrú vôľu. Nech sa páči. Ďakujem. Tá klauzula o záložnom práve je preč. Áno. Uvedomil som si, že to skutočne bola iba zbytočná formalita. Ani vy, ani ja predsa nepredpokladáme, že by ste podmienky nedodržali. Sme radi, že vám to došlo, pán Todd. Moje čestné slovo platí rovnako ako podpis na papieri a má rovnakú cenu, ako keby som ručil celým majetkom. Pozrite sa, zmluva je iba zdrab papiera, podstatná je vzájomná dôvera a ja ju nechcem oslabovať tým, že by som vám siahal na strechu nad hlavou. Ďakujem. Lenže môj právnik, sám najlepšie viete, akí sú to puntičkári. Nakoniec predsa len trval na tom, aby isté záruky, aj keď oveľa mäkšie, na papieri predsa len boli... Áno. V prípade, že záväzok nebude naplnený riadne a včas, bude mať veriteľ nárok požadovať alikvotnú časť podielu na spoločnej firme. To je, myslím, celkom férová poistka. Čisto pre krajný prípad. Tak ubezpečujem vás, že nejaký krajný prípad neplánujem. V poriadku. Tak potom prosím. No, priznaj, že ťa to stále trápi. Čo ako? Ale sa tváriš, ako keby si nevedel, o čom hovorím. Dolínsky na teba nikdy nedal. A teraz by tiež tvoju pomoc neprijal. Tak čo sa trápiš? Ja viem. Ten chlap má 24 rokov, nenávidí. 25. Takže to by sme mali. Peniaze budete mať na účte ešte dnes. Ďakujem. Som veľmi rád, že som našej spoločnej firme mohol byť zasa užitočný. Tešilo ma. Dovidenia. Dovidenia. Ahoj. Ahoj. Je ti niečo? Vyzeráš unavený. No, som unavený. Mám jednu starosť z krku. Podpísal som Toddovi zmluvu. Ale neboj sa, tá klauzula o tom rúčení domom tam nakoniec nie je. Vďaka Ingrida Toddovej veľkorysosti. Hoci ja som dnes s Ninou videla Sláva sedieť s Toddom a vyzerali, že si dosť dobre rozumejú. Ak má Todd nejaké skryté úmysly a pokiaľ mu Slávo ide po ruke, tak potom je tá zmluva pre našu firmu vyslovene nebezpečná. Tiež som bol náchylný myslieť si o Toddovi len to najhoršie, ale vidíš, dnes sa zachoval rozumne. Tú klauzulu vypustil sám od seba. Ale aj tak nás Todd tou zmluvou drží v hrsti. A kým mu nesplatíme dlhy, tak firma je fakticky jeho. Ja si to uvedomujem. Žiaľ, nemám prostriedky, aby som s tým mohol niečo robiť. No, oci, ja som premýšľala, že čo by sa dalo urobiť, aby sme sa tých záväzkov voči Toddovi zbavili. Tak som samé ucho. Každému nápadu sa poteším. Ja si myslím, teda som presvedčená, že jediný spôsob, ako by sme v dohľadnej dobe mohli získať nejakú hotovosť, je zakontrahovať celú úrodu obchodným reťazcom. Urobiť to, čo ti svojho času radil Peter.
A dúfam, že sa nechodíš radiť o našich interných problémoch k Roznerovcom. Ale oci, prosím ťa, aspoň nad tým porozmýšľaj, nezávisle od toho, koho je to nápad. Ja mám predať svoje špičkové víno niekde do regálu? Že prečo ty musíš byť stále taký zaslepený? Prečo sa ti nikdy nedá poradiť? Na tvojom mieste by som radšej porozmýšľal nad tým, akým tónom sa so mnou rozprávaš. Ja Roznerové rady nepotrebujem. Som naozaj zvedavý, čo je také dôležité, že si ma musela vyťahnuť zo zasadania. Čo tu robíš? Tak si pekne sadni, vydýchaj sa troška a porozprávaj nám o tom našom rozvode. No, je to síce zvláštne, ale mal si mi to povedať ako prvej, nie? Nie, aby som sa tu dozvedela takto nečakane. Čo? No a mňa by zaujímalo, prečo si je to ešte nepovedal. Len pokoj, dievčatá, určite sa to vysvetlí. Ja si myslím, že by sme to najprv mali rozdýchať a hlavne by sme nemali podliehať emóciám. Hej? No, ja čakám. A mne je to jasné už dávno. Ja nie len, že s tým rozvodom súhlasím. Ja na ňom dokonca od dnes aj trvám. Som rada, že si stihol vybaviť veci v banke včas. Tak na teba. Na to, že si mi držala chrbát a stála si pri mne. Aj keď mi nebolo dobré. Viem, ako ti na tom dome záleží. Teraz sa musíme všetci zmobilizovať a urobiť všetko preto, aby sme firmu vytiahli z najhoršieho. Eva má nápad, ako sa čo najrýchlejšie zbaviť všetkých záväzkov. Eva? Navrhuje upísať všetky zásoby vína obchodnému reťazcu. A neradil ti to svojho času aj mladý Rozner? No áno, veď som s ním vyrazil dvere. Ale vtedy nebola firma v takej ťažkej situácii ako teraz. Nebol by si prvý ani posledný. Napriek všetkému ja sa k takýmto praktikám nebudem uchyľovať. Ivan, ale my nemáme veľa možností. Myslím, že som prišiel na niečo lepšie. Ja tvojmu šťastiu naozaj nebudem stáť v ceste. To myslíš vážne? Ja by som to ešte predebatoval. Ale prosím ťa, čo tu chceš debatovať? Viola predsa jasne vyjadrila svoj súhlas, tak to prosím ťa nekomplikuj a buď rád, že nám takto fantasticky vychádza v ústretí. Ale počkaj, mačička, ja by som to naozaj rád ešte predebatoval. Veľmi si vážim vaše ústretové gesto. Vidno, že ste naozaj skúsená a zrelá žena. Som nadšená, že si to tak ceníte. No a Miro určite bude brať ohľad na toto pri vyrovnaní. Však, kocúrik. Čo je to? Tak, čo hovoríte na ten byt? Je to skoro 50 metrov štvorcových plus balkón. Ale to je super. 50 metrov štvorcových nemá ani naša garáž. Však, kocúrik. Tak fajn. Miro čím skôr zaplatí zálohu a môžete sa sťahovať do nového. Lenže ja sa sťahovať nemienim. A tak samozrejme, že vám zariadíme nejakú sťahovaciu službu. Prečo sa s tým nebudete trápiť sama? No, takí sťahováci sa nám určite zídu, ale nebude potrebný žiaden nákladák. Myslím, že bude stačiť väčší pick-up alebo dodávka. Nie? Všetko, s čím Miro pred rokmi do tohto domu prišiel, sa zmestí do 2 kufrov. Keby náhodou bolo treba, požičiam sieťovku. Tomu mám ako rozumieť? Tak, ako som to povedala. Ja sa sťahovať nebudem. A to tu akože chcete s nami bývať tak nejak na hromade? Miro, ja tomu nerozumiem. Vysvetli mi to. Nož, čo sa týka tohto domu, nie je čo vysvetľovať, mačička. Ten dom totiž patrí mne. Rozumiete po slovensky? Mačička. Slečna. Áno? Buďte taká dobrá, dáme si 2 kávy. A bez cukru, pravda. Dobre. Tak som rád, že sa ti môj nápad páči. Som ohromená. Je to jednoduché riešenie, ale skvelé.
zľahka nestratím pri ňom tvár. Je úžasné, že sú ľudia, ktorí majú ešte chrbtovú kosť. Privádzaš ma do rozpakov. Nie, Eva, nie je to úplne bežné. Prepač. Budem musieť ísť. Odprevadím ťa. Nie, to naozaj nie je nutné. Ale ďakujem si, gentleman. Keby som sa nechal odísť samú, tak by som ním nebol. Ivan, príde ku mne jedna stará kamarátka. Úplne som zabudla, že sa máme stretnúť. Ja by som náhodou veľmi rád spoznal ľudí z tvojho okolia. Teda, ak môžem. Alebo nechceš, aby tvoja kamarátka videla mňa? Vieš, že máš v podstate pravdu? Práve sa rozišla s manželom a je vo veľmi zlom stave a vieš, keby nás spolu videla, tak... No dúfam, že sa nebudeš tváriť, že prežívaš to isté, len aby si ju utešila. Nie, to nie, ale rada by som bola sama, chápeš? Chápem, ale odviesť by som ťa mohol. Rada by som sa prežila. Dobre, to je argument. I keď by som najradšej išiel s tebou, len tak za ruku. Ďakujem. K dverám ťa odprevadiť môžem. Aj za ruku. Slečna, jednu kávu, hneď sa vrátim. Dobre. Áno, zdravím. Máte pre mňa úlohu? Rozumiem. Dnes večer? Budem tam. Spoľahnite sa. Aj vy. Ahojte všetci. Alebo iba ty? Igor ešte nie je doma? To je škoda. Sa mi pokazila táto zatvárač na tej kabelke. Proste sa s tým niečo sa to šprajclo a čím viac to ťahám, tým viac to tam drží. Asi by to chcelo nejaké kladivko a šikovne potom klepnúť. Čo? Slávo, neskúsil by si mi to opraviť? Výmenou za to, že ti treba uvarím čaj? Čo? Slávo? Čo som ja, nejaký opravár kabeliek? Čo? Myslíš si, že už naozaj na nič iné nemám čas? Jej, ty si mi to odšprajcol. Ďakujem. Ale ja som myslela, že Miro je... Je zazobaný až za ušami? Vítajte v realite, slečna. Pán Petránsky prišiel do tohto domu s holým zadkom. A s holým zadkom ho aj opustí. Tak dosť, Viola. To by hádam stačilo. Tento dom ti síce patrí, ale ja som to aj dosť investoval, nie? A nakoniec všetkých som vás tu živil. Ale nikto ti neberie tvoje zásluhy. Ale dom patrí mne. Viola, prosím ťa. Nepros ma. A priprav sa na to, že pri rozvode budem žiadať polovicu zo všetkého, čo si počas nášho manželstva naonobil. A tie Seychely, tie si strč za klobúk. Ja sa pôjdem kurírovať do našich slovenských kúpeľov. A vás si, slečná, ako majiteľka tejto nehnuteľnosti, dovolím požiadať, aby ste dvihli svoju chutnú riťku a išli sa pozrieť opäť na ten nádherný bytík na 7. poschodí. Nespomínal si, že sa dnes zastavíš? A čo, nie si rada? Tak som, hlavne kvôli tej zmluve. Ešte stále vieš byť veľkorysý. Ustúpil som len kvôli tebe a tento raz. Tento raz to bolo naposledy. Ale som tu kvôli niečomu inému.
Chcem s tebou vyriešiť jednu veľmi podstatnú záležitosť. Aj vám želám pekný deň. Viola, počkaj. Prosím ťa. Nebudeme predsa šiť všetko horúcou niťou, ako sa hovorí. Poď, nalej niečo a porozprávaj. Máš ruky, obsluž sa. A nebudeme sa tu na nič hrať. Navyše sa ponáhľam, idem so svojou dcerou do kina. Viola, prosím ťa, buď rozumná. Viola, prosím ťa. Neskôr. V poslednej dobe si nejako zmekla, mne sa to vôbec nepáči. Čo sa cukáš? Hnusím sa ti. Ešte nedávno sme sa na takýchto naivných idiotov, ako je Dolínsky, len z chuti zasmiali a uzatvárali sme stávky, komu sa ich podarí zmanipulovať k ešte väčšej somarine. Pozri, ja som ti naozaj vďačná, že si z Ivana nezadral kožu, ale teraz ťa poprosím, aby si... A to je čo? To je teraz nejaká tvoja nová filozofia? Odkedy si takáto útlocitná? A kde ostali tvoje ambície? Práve, že som pochopila, že dosiahnem to, čo potrebujem, bez toho, aby som niekoho musela zraziť na kolená. To je nezmysel. Dobre vieš, že ľudia sa delia iba na dve kategórie. Tí, čo šklbú a tí, čo sa nechajú ošklbať. Žiadna zlatá stredná cesta. Pusti ma. Čo chceš? Chcem, aby si sa konečne spamätala. Mala by si sa konečne rozhodnúť, na koho strane stojíš. Kto je muž tvojho života, pretože jeden z nich ťa môže kedykoľvek zničiť. Nepotrebujem, aby si sa mi vyhrážal. Ale no tak. Ja ťa predsa chápem. Emócie, hormóny. Ty za to vlastne nemôžeš. To všetko to tehotenstvo. Však. Takže teraz je najvyšší čas dať to celé do poriadku. To je čo? Kontakt na jedného skvelého gynekológa. Už som ti dohodol stretnutie. Samozrejme, na môj účet stačí len zavolať na recepciu. Ale ja už jedného gynekológa mám. Lenže tento je na potraty najlepší, uvidíš. Má vraj zlaté ruky. Ty to dieťa nechceš? To je jediná vec, o ktorej vôbec nepochybujem. Len neviem, či teraz. Prišiel som splniť to, na čom sme sa dohodli. V tom prípade prinesiete tie materiály. Ak sa osvedčíte, pôjdeme ďalej. Alebo aj nie. Ale to by vás asi mrzelo a možno aj trochu bolelo. Mohol by si sa aspoň raz povzniesť nad svoje princípy. Pomohlo by to tvojej rodine. Nech sa stane čokoľvek, postarám sa o vás.